Moderná a priestorovo veľkorysá. Presne tak by sa dala definovať táto novostavba štvorizbového rodinného domu, ktorý sa nachádza v obci Ľubovec. Hneď po vstupe do rodinného domu vás prekvapí takéto veľké zádverie a o dostatok úložného priestoru sa postará samostatný šatník. O teplo vášho domova sa postará teplovodné podlahové kúrenie, ktoré je napojené na tepelné čerpadlo. Manželská spálňa vám ponúka dostatok priestoru a nechýba ani výstup na terase. Samozrejmosťou je aj súkromná kúpeľňa. Okrem hlavnej manželskej spálne disponuje rodinný dom aj ďalšími dvoma izbami s veľkorysou výmerou. Milovníci varenia si prídu na svoje v tejto obrovskej kuchyni, ktorá je prepojená s jedálenskou časťou a nádherne komunikuje s obývacím priestorom, kde nájdete prípravu na umiestnenie kozubu a samozrejme výstup na obrovskú terasu. Voľné chvíle so svojou rodinou a priateľmi budete môcť stráviť na tejto obrovskej až 55 m2 veľkej terase. Obrovskou výhodou rodinného domu je aj tento pivničný priestor, do ktorého vám vojde obrovské množstvo vecí. Ak vás táto ponuka rodinného domu zaujala, zavolajte mi a ja vám ho rád osobne predstavím. Volám sa Petr Kolár a som realitným maklérom spoločnosti Kappa Real Estate.